Fargo, veď už sme o chvíľu tam, no poď. Daj sa vypchať, ani sa nepohnem. Fargo, veď sa pohni. Ešte si ľahne. Čo je to za kola? A ty si čo za človeka, že ma tak plašíš? Mala by som zavolať nejakú odťahovú službu pre auta, pretože on je dosť ťažký. A ty, aké by si nebola ťažká, čo? Čo teraz zrobíme? No tak poď, Fargo, dám ti na konci jablčko. Už mi lašieš na nervy, už ma nechaj konečne. Fargo, no poď, ideme, poď. Konečne vypadla. Kde je Fargo? On nešiel za mnou. Čo teraz povie Natália? Bože môj.